Milujete rýchlosť, nablískané stroje, preťaženie i boj s vetrom? Príďte si vybrať stroj do Motoshopu Žubor. Vyskúšajte si motocykle svetových značiek na jedinej adrese v Banskej Bystrici. Vynikajúca je dostupnosť veľkej predajne priamo v strede Slovenska, nedaleko ťahu na Ružomberok. Motoshop Žubor vám ponúka motocykle značiek BMW, Kawasaki, Harley Davidson, Yamaha, KTM, BRP a Polaris. Špičkoví odborníci vám poradia pri výbere, podľa štýlu jazdy i vašich predstav. Za 20 rokov Motoshopu Žubor sme tisícky zákazníkov presvedčili o kvalitných službách. Pri VIP servise budete pri každej úprave motocykla a z automatickej umývacej linky si prevezmete nablískaný stroj. Pozrite si nás na www.motoshopzubor.sk.